Zaim bol odjakživa iný ako ostatní ninjovia. Pokojný, neuveriteľne presný a občas, nuž, trochu zvláštny. V prvej sérii Ninjaga sme sa dozvedeli šokujúcu pravdu. Zane je nindroid, teda robot. Čo by sa však stalo, keby v tej opustenej dielni v lese nikdy nenašiel skrytú miestnosť a tajomstvo jeho stvoriteľa, doktora Juliana, by zostalo navždy pochované? Prvým veľkým problémom by bol jeho pravý potenciál. Pamätáte si, ako ho domkol? Stalo sa to presne v momente, keď prijal fakt, že je stroj a odpustil si to. Keby žil v nevedomosti, jeho vnútorný blok by pretrval. Zane by pravdepodobne nikdy neodomkol svoju skutočnú sílu ľadu v plnom rozsahu. Stále by bol skvelým bojovníkom, ale v kľúčových bitkách by ninjom chýbala tá najsilnejšia verzia ich ľadového brata. Postupom rokov by sa navyše začali diať divné veci. Zane by si všimol, že vôbec nestarne. Kým Kai, Jay, Cole a Nia by rástli a menili sa, Zane by zostával presne rovnaký. Čo je horšie, jeho mechanické telo by potrebovalo údržbu. Predstavte si, že by mu po rokoch bojov začal vynechávať procesor. Trpel by bolestiami hlavy, ktoré by v skutočnosti boli len prehrievaním systému. Bez vedomia, že je robot, by prepadal hlbokej depresii z toho, že je prekliatý alebo chorý neznámou chorobou. Najtemnejší moment by však prišiel vo finále tretej série. Proti Overlordovi mohol Zane uspieť len preto, že preťažil svoj vlastný zdroj energie, svoje nindroidské srdce. Keby nevedel, čoho je schopný, nemohol by toto rozhodnutie urobiť vedome. Ninjago by tak pravdepodobne padlo do rúk Overlorda, pretože Zane by nepoznal tajomstvo svojho vnútra, ktoré nakoniec zachránilo svet. To, že Zane zistil pravdu o tom, kým je, nebola len zaujímavá zápletka. Bola to kľúčová udalosť, ktorá formovala osud celého sveta Ninjago. Čo si myslíte vy? Dokázal by Zane žiť šťastný život, keby si myslel, že je obyčajný človek? Napíšte mi do komentárov, nezabudnite dať odber a like pre ďalšie teórie a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa tu bíci.